Všetko, čo sa na Slovensku deje, čo sa deje, čo sú najpálčivejšie témy, či už je to vojna na Ukrajine, či už to bola covidová pandémia a tak ďalej, všetko to malo svoj zdroj toho zla v tom Európskom parlamente. Tam nás tlačili do tých militaristických rozhodnutí, tam nás tlačili do tých nákupov nezmyselných cez Pfizer, tých rôznych vakcín, ktoré boli neoverené. Tam nás tlačia aj do poškodzovania slovenských farmárov a poľnohospodárov, tam nás tlačia do tých rozhodnutí, ktoré sa týkajú migrácie a podobne, ktoré Slovensko odmieta. Preto dneska už sa nedá povedať, že ten Európsky parlament, že na tom nezáleží. Jednoducho potrebujete tam mať silných politikov, skúsených politikov. Ja preto nerozumiem, ako si môže dovoliť v takejto situácii dať na kandidátku, povedzme, Progresívne Slovensko, nejakú moderátorku pani Ostrihoňovú, ktorá sa píši tým, že varíme z verí a tak podobne. Lebo opakujem, toto už naozaj nie je o tom, že by sme teraz posúvali do Európskeho parlamentu šéf-kuchárov. My tam potrebujeme ľudí, ktorí sú odborne zdatní. U mňa môžem slúbiť a u svojich kolegov, že my budeme do istej miery predĺženou rukou vlády Roberta Fica. A my to takto potrebujeme, lebo tam budeme zvádzať tie súboje s tými progresívcami, ktorí, ak sa tam dostanú, tak budú od rána do večera kýdať na Slovensko. To si fakt povedzme. A zároveň, keď vidíte tie nezmysly, ktoré tam progresívci presadzujú, všetky tie duhové ideológie, všetky tie transexuálne záchody, 76 pohlaví a neviem čo všetko ešte, my budeme veľmi principiálni v tomto. Chráňme si tú slovenskú národnú identitu, tie tradičné hodnoty, ale zároveň klasické ľavicové témy, ako je ochrana rodiny v tej sociálnej oblasti, ako je ochrana pracujúceho človeka, robotníka, farmára, že to sú ľavicové témy. A keď niekedy vidím, že aj samotní tzv. Západní ľavičiari sa tam venujú tým kultúrnym vojnám a homosexuálom a LGBTI extrémizmu, tak si hovorím, v čom je potom rozdiel medzi vami a nejakými progresívcami. My sme tradičná slovenská ľavica, sociálna spravodlivosť, sociálny štát, slovenské národné záujmy a hlavne mier. To je tá základná hodnota. A keď teraz vidíme, ako tam húckajú všetci do tej vojny proti Rusku, dokonca už sa teraz rozprávajú o tom, aby sme vojakov posielali na Ukrajinu, čo je úplne šialenstvo a naozaj krok k tretej svetovej vojne, tak my tam budeme vždy ten hlas mieru, ktorý Slovensko tak veľmi potrebuje.